ja, biskup Maurus, z Božej milosti kronikár, život tohto muža som opísal. Z videnia a počutia som sa dozvedel, ako žil, čo robil a čo si odtrpel. Mladší mních, Benedikt pomocník, pomáhal staršímu bratovi ako nik. On rozpovedal, čo videl, ako žil váš patrón, mních, svorad pustovník. A volal sa... Kláštor svätého Hipolita! Mnísi tu ručne písali nádherné Biblie a iluminované písmená. Dva učili Slovienov písať, čítať a veriť Boha. My vieme! Volali to skriptórium! A písali a písali, ako u nás v škole! Sem posielali kniežacích synkov do školy. Poznali aj tajomstva liečivých rastlín. Ošetrovali obyvateľov Nitry. Mali tu nemocnicu a patíku. No a tu sa starali o chorých.
na ten neporiadok proste nemohol pozerať. Vám to jedno! Čo je to za neporiadok? Keď ukáže to! Tam je papierík! Vidíme vykopávky, exponáty, náučný chodník, pieskovcovú sochu svätého Svorada od Jara Halmu a všeličo iné. Tak deti, poďte, poďte sa pozrieť. No ale kľud, stačilo. Tak deti, našli sme tu zácne nálezy. Nachádza sa tu románska hlavica a poďte sa sem pozrieť. Tu je pamäta zo stredoveku. Deti, poďte sem. Prosím, pomáš, netlačte sa tam vzadu. Ticho. Z roku 1111 sa zachovali zoborské listiny. A čo je toto? To je príbytok kamaldúrskeho mnícha z kláštora svätého Jozefa. Čo to len takého môže znamenať? A to je poďme. Aha, Marcel, to sú akési ražne. Poďme si opekať. Tiši, ve, však to sú tie slavné pruty kráľa Svetopluka. To si musíš pamätať, však sme o tom čítali na Litike. Ale počkaj, zde ako si pamätám, že svojim synom naložil hlubná. Au, čo robíš? Alebo ich rozlomil. Koho, synov? Ale nie, pruty predsa. Ale asi málo dostali, lebo pre ich nesvornosť sa aj tak veľká morava rozpadla. Máš pravdu. Ale rozpráva sa, že kráľ Svetopluk tu zakopal svoje rúcho, korunu a žeslo a odišiel žiť do kláštora ako obyčajný človek. Marko, ty ako môžeš vedieť? Povedal tomu pátovi pred smrťou. Tak hľadajme. Ty, hviezdy, hviezdy,
O, svätý muž, tu na mieste, kde Zoborská je tíž. Trpíš bolesť reťaze, rany trňa, silu kameňa. Ty nespíš. Za ten ľud dolu, hriešný v údolí, každý ich kameň, hriech ťa zabolí. Keby kamene vedeli rozprávať, tieto by museli lásku rozdávať. Úhora, tia Bohora! A čo Benedikt, čo sa zaujíš? O jeho živote vieme málo, no plakať by sa nám chcelo. Už zomrel. Je v nebi. No zbojníkovi hovor, nebi. Tak tlupa, cháska tupá. Prepadla, zabila, udalosť lúta. Do váhu telo hodili, bez pokladu sa vadili. Voda, voda, kalná, tmavá, viera jasná, čistá, pravá. Voda, voda, kalná, tmavá, viera jasná, čistá, pravá. Voda, voda, kalná, tmavá, viera jasná, čistá, pravá. A tak telo objavili. Bolo krásne. Zajasali. Stal sa zázrak. Pochopili. Vyťahli ho. Uctili si. Pochovali. Vedľa kostí svorada ho uložili. V Nitre, slávnej bazilike, nájdeš to aj v heraldike. Máš toho aj nohami. Dobre, dobre, to je mapa Poľska. Odtiaľ svätý svorad prišiel. Julii, hľadajme mesto Trofie. Aha, tu, tu. Jasné. Boli sme tam na exkurzii. A vieš, že na znak priateľstva im každoročne Zoborský skrášľovací spolok posielal 8 súdkov vína? A to už prečo? Aby dodržali tradíciu. Veď vinice sadil svätý svorad aj Benedikt. Tradíciu zachovali. Utrpenie odtrpeli, vieru svätých si uctili. Toto mi kamene rozprávali. A vy ste teraz počúvali. Nie. Duchovné bohatstvo nám zapísali, do dnešných čias nám zachovali. Tu biedny ľud spod Zobora kráča hore kopcom ku kláštoru.
starý, mladý, zdravý, chorý, deti i detičky. Idú pomaly. Cesta je kamenistá, strmá, úzka. Nesú si len svoj bôľ, trápenie a starosti. S vierou v pomoc mníchov, benediktínov, úctivo zastanú pred bránami kláštora. Poď ďalej, drahý nitriansky ľud, a predneste svoje prosby. Na veľa, na veľa. Na samom konci prehovorí dievčatko. A svorad počúva, prikyvuje a radí. Dieťa moje, sila byliniec z oborských každého hneď uzdraví. A tak idú, brade, idú. Úctivo sa ukláňajú. Tak radia tu i tu. Snažia sa pomôcť národu. Už je ich len hrstka, najmenej zo všetkých. A čo si žiadate na ostatok? No odpoveďou je len lesná tíž. Chvália mníchov kamaldulských i ľúbia mníchov benediktínskych. No hrstka vzadu trpí smedom. Smedom po poznaní. Písma svätého chcú byť dobre znali. Tú zoborskú listinu napísali. V roku pána 1111 dielo dokonali. Samota, samota, lesná tíž. Nitra, milá Nitra, čím trpíš? Mor, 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 prišiel z dedín i do hôr. Ľudia padajú ako muchy. Vary sú k modlitbám svätí hluchí. Pôst, pôst, pôst. Smrti je dosť, dosť, dosť. A odvtedy každoročne putujú k prameňu vždy sviatosne. V meste Nitra odsúdili, zločinca vraj obesili. Ako písmo hovorí, občas aj zločincov srdce zahorí. Modlitbou uchvátený, bol Božou milosťou zachránený. Nešťastník vzýva meno svoradovo a svetcov duch ho držal trpezlivo. Tak zo slučky unikol a svätý Andrej Svorad mu vieru priniesol. Najmilovanejší Bože, potrebujem ťa. Potrebujem ťa. Ďakujem ti, že si zomrel na kríži za moje hriechy. Za moje hriechy. Otvoril som ti dvere svojho života. Prijal som ťa ako svojho spasiteľa a pána. Spasiteľa a pána. Prevezmi vládu nad mojím životom a urob ma takým, akým ma chceš mať. Akým ma chceš mať. Akým ma chceš mať. Akým ma chceš mať. Akým ma chceš mať.
Amen.